Michael Jackson, kľud, ukľudnime sa. O, sa skakol. Ske bez emocií. Vyklamal, že toto je jediné oblečenie, čo môže mať, že nemá žiadne trička. Kabuto má tričko, on má tričko, ja tu mám ono. Oblečenie jak stripter. Vybavím. Och nie, Jackson, treba ti ďalšiu plastickú, umieraš. Budem na teba kúkať iba jak kafles a nič nepoviem. Ani si ma nevšimne, že som tu. Hej, už mi prosím, daj mi normálne oblečenie, prosím. No, Michael Jackson, idem ti zobrať kariéru. Michael Jackson is over party, Michael Jackson is cancelled. Michael Jackson povedal N-word. Jackson, už viem lepšie moonwalkovať, jak ty. Samú postavu kokoda, teraz ho musím zabiť, to je hrozné. Ja kričím, Francúzsko? Ale ja som chcel ísť do Nemecka. Povedz mi, v jakom štáte som teraz? Do píči, Košice? Ale jak je spokojný, že sa to obratilo. No dobre, ukľudníme sa. Saske zajeba Luno Reverse kartu. L. No, čo budeš robiť teraz? Komu budeš utierať riť? Okej, okay, teraz som Sasky. Zabil som Michaela Jacksona. Nikde som nenašiel nahrané oblečenie, tak budem chodiť po svete jak stripter. A som zvedavý, kedy Saskeho chytia vzťaky a sa hodí o zem. Orochimaru drogoval Saskeho. Nejaký G-film mu dával do nosa. Bro, si reálne myslíš, že si silnejší s tým 20-kilovým mečom? No a pol roka si ho kastil. Saske bol bez emocií celý čas a teraz keď nebude brať drogy, tak... O, ty kokot. No, to mne čakal. Teraz keď prestane brať drogy, tak plne začne reagovať na veci. On je úplne dead teraz. No čo, plačeme? Toko, toto bolo strašne divne vidieť Saskeho reagovať so svetom, neviem prečo. Tá jedna epizóda sa mi páčila, kde išli proste na ten hrad a Saske casualne sa tam sníkol, že jo, že zajtra príjeme za útočie, tam rozjebali stovky ľudí. Potom ďalšia vec, jak tam bol pri tých čajkách, si išiel tam obejné proste, aký drink, to je tak strašne random. Škoda, že v tejto hre nie sú, okrem Konovi, že nie sú také mesta, kde by som mohol toto robiť. Si vám predstaviť Saskeho, že by som s ním chodil v tom stripterskom outfite a terorizoval. Ľudí. Niekto tu nechal dildo? Drž piču, ja som to našiel. Krásna pláž, za chvíľu sa tu objaví Tsunade s holými cickami. Nejaká ová epizóda. Šalána. Pani, za koľko tu bude? Za 20? Trvajem ťa ako živý kam dumpster. Fajka trikrát dotne a môžeme ísť. Toto je Forest of Dead, čo sa staje, keď pojem do Konovi? To už by na teba vyskočil chlapec v oranžovej uniforme. No čo asi, však nevidíš tam cestu, ty chuju. Puzzle? Reálne budem musieť chodiť cez izby teraz. Poročmarové pornomiestnosti. Karin moja, sme pri posteli, môžeš začať? Po rozjebáčke v noci, Jugo? Prejebalo mu. Ej, som Sugetsu teraz, nice. Sugetsu má strašne pomalé komba. Parfumový spray, najsilnejšie jutsu. No, toto je partia. Toto sa presne stane, keď ti mamka povie, že nie, že skončíš zle partii a skončil s babou, ktorá má iba chalanovek kamarátov, dáva Gauk Hauk 3000 každému. Sugetsu je celkom chill a henten mi má také alkoholické vibes. A Sasuke je stripter. Drogy, chýbajú drogy. Domo! Milujem. Toby je najviac peak proste, milujem. Ty kakel, si skončil teraz. Čo zavidíš mi, ty kak? Mám piči tvoj art. Super, lečíš na drakovi, ktorého si vytvoril zo svojho semena. Cítiš sa dobre teraz? Bum bum bum. Vidíš, a čo? Stojíme iba, dostávame damage. Dejdara. Awakening pussy. Toto je tak vtipné, proste udieram mu nohu, len bude iba stať. Easy win. What? Nejaký zničený, však som pohode, ani sa ma nedotkol poriadne. Mám píči tvoj art zo semena. Tomu vera, ty si škaredý. Tomu ver, more, však som si vysol, že si dievča najprv. Blondina bez ciciek. Ty kokos, Kukux Klan prišiel. Nissan! Krásne spomenky, keď si ešte nebol slepý. Chceš vedieť, jak som prežil? Spala pri mne bomba, zabudím. No piču už ho zabil. Mal som zachránu, mesto to ma zachránil. Naruhodo ne. Deidara is kill. Toto je proste jak zoom meeting. Kde ste? Ja vás nevidím vybavené.